Neschopnosť ministra Mičovského je téma, na ktorú budú reagovať podpredseda strany Richard Takáč a Ladislav Kamenický a poslankyňa za stranu Smer Jana Vaľová. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, dámy a páni. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie na našu tlačovú konferenciu. Tak ako už hovoril názov dnešnej našej tlačovky, tak všetci dobre vieme, že ministerstvo pôdohospodárstva pod vedením pána ministra Mičovského vôbec nefunguje. Úplne stagnuje a vidieť to aj na aktuálnej situácii, ktorej sa nachádza samotné ministerstvo, ale samozrejme aj pôdohospodárska platobná agentúra. Treba povedať, že minister môže byť ako človek dobrý, ale ako manažer vôbec nezvláda svoju funkciu ministra a ministerstvo sa nachádza vo veľmi zlom stave. Tuto nejde len o kritiku nás z opozície, ale ide aj o kritiku samotných poľnohospodárov. Samozrejme, všetci dobre vieme, že Slovenská poľnohospodárska potravinárska komora už viackrát poslala aj list samotnému ministrovi, respektívne aj samotnému premiérovi Igorovi Matovičovi, ktorý im doteraz vôbec nejakým spôsobom neodpovedal. Tá kritika ide nielen od tých veľkých poľnohospodárov, ale aj od tých malých poľnohospodárov, ktorí tak minister rád nazýval svojich priateľov a hovoril, že s nimi prešiel celé Slovensko pred voľbami a s nimi protestoval. Tí samozrejme toto dementovali a samotní aj tí malí poľnohospodári sa ohradzujú voči pánovi ministrovi a vyzývajú ho na to, aby riešil aktuálnu situáciu v rezorte. Samozrejme, že nie len poľnohospodári a opozícia, ale aj samotní koaliční partneri a poslanci sa nestotožňujú s vedením pána ministra a viackrát už aj na výbore sme mali možnosť toto riešiť. Treba povedať, že pán minister, nie je jeho úloha cestovať v limuzíne po celom Slovensku a fotiť sa so zvieratkami a na farmách a v prírode, ale jeho úloha je manažovať toto ministerstvo. Všetci dobre vieme, že pán minister mal minulý rok, keď sa spracovával tak veľmi utajený plán obnovy, hovoril o tom, že koľko vyše 2 miliardy by chcel z tohto plánu obnovy pre ministerstvo pôdohospodárstva. Nakoniec povedal, že bude postačujúce, keby získal rezort ministerstva pôdohospodárstva aspoň 1,2 miliardy. A teraz sa nachádzame v situácii takej, že pre slovenských poľnohospodárov a potravinárov v rámci plánu obnovy nie je vôbec nič. Nič, žiadne peniaze. Jedine, čo sa tam nachádza, tak sa tam momentálne nachádza zhruba suma 30 miliónov eur a to na pozemkové úpravy. Máme aj informácie o tom, že Európska komisia nám vrátila tento plán obnovy na prepracovanie a dopracovanie, lebo nespĺňa vôbec tie základné veci, ktoré Európska komisia žiadala v rámci týchto plánov obnovy. Pripomeňme si ešte aj odchod jednotlivých ľudí za to polročné, trištvrteročné obdobie pod vedením pána ministra pôdohospodárstva, kde mu odišli skoro všetci asistenti v rámci svojho poradného tímu. Odišiel mu štátny tajomník a samozrejme mu odišiel aj šéf pôdohospodárskej platobnej agentúry. Tu je veľmi dôležité povedať a všetci dobre vieme a vnímame teraz aktuálnu situáciu v rámci pôdohospodárskej platobnej agentúry. Pre tých občanov, ktorí nevedia, čo je pôdohospodárska platobná agentúra, je to najdôležitejšia organizácia pod ministerstvom pôdohospodárstva, ktorá rozdeľuje milióny až miliardy pre poľnohospodárov a potravinárov. Ja to poviem tak, že táto agentúra je tak dôležitá pre poľnohospodárov a potravinárov, ako ten dážď pre tých poľnohospodárov v tom lete, aby zapršalo, aby rástlo to obilie, tá kukurica a ďalšie suroviny. Aktuálna situácia v rámci pôdohospodárskej platobnej agentúry je taká, že už druhýkrát nebol vybratý šéf tejto agentúry. Momentálne už pomaly 2 mesiace vedie túto agentúru pán Jánoš, ktorý nespĺňa ani žiadne kritéria na to, aby dokázal riadiť túto inštitúciu. Je to ešte pán, ktorý má aj pochybnú minulosť z hľadiska toho, že v minulosti žiadal on ako poľnohospodár preplatenie v rámci platieb a došlo k tomu, že až 11-krát násobne viacej si uplatňoval na to, na čo mal nárok.
Určite registrujete aj to, že samotná generálna prokuratúra začala prešetrovať toto výberové konanie na šéfa PPAčky. A samozrejme aj Brusel sa zaujíma o fungovanie v rámci podhospodárskej platobnej agentúry, kde nám hrozí to, že bude odobraná licencia a nebudeme môcť finančne rozdeľovať tieto peniaze, bude nám to možno že rozdeľovať v krajine niekde v Čechách alebo v Polsku. Momentálne máme zaevidovanú PPAčku, ktorá má zatiaľ dočasnú akreditáciu. A chcel by som ešte povedať, že tou takou čerešničkou na tej torte, alebo ten posledný kliniec do tej rakvy je to, že včera sme mali možnosť zachytiť medializované informácie, že pán minister Mičovský chce, alebo tlačí skoro 30 zamestnancov a chce im dať výpoveď. Sú to zamestnanci geoinformatikov, cez ktorých, ktorí zabezpečujú kompletne chod všetkých tých jednotlivých, by som povedal, systémov, na základe ktorých sa robia aj priame platby a veci. Čiže sme v situácii, že sú ohrozené priame platby na tento rok asi v sume 400 miliónov a toto je už úplne za hranicou. Ešte poviem, že tak, ako som povedal, túto situáciu vnímajú aj koaliční poslanci. A pondelok sme mali výbor pre pôdohospodárstvo a životné prostredie, kde sme schválili aj poslanecký prieskum v PPAčke, ktorý sa uskutoční budúci týždeň pondelok o 13. v samotnej agentúre. Na záver mi dovolte povedať, že pán minister Mičovský je jeden z ministrov, ktorý si zaslúži, respektívne je na odvolanie, ale bohužiaľ tých ministrov máme strašne veľa a tuto je jediná cesta. A cesta je referendum, petícia a predčasné voľby. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Momentálne som prišiel z výboru pre európske záležitosti. Keď sme pred vami už stáli s uznesením o tom, ako plán obnovy stagnuje, ako vláda zlyháva, čo sa týka samotného plánu obnovy, a predkladali sme do Národnej rady už uznesenie o tom, aby o nejaké predstave o tom, ako by mala vyzerať verejná diskusia k plánu obnovy. Jedná sa o 6 miliard eur, ktoré by mala dostať Slovenská republika. Bavíme sa cirka o štvrtine výdavkov štátneho rozpočtu, čo je obrovská suma. Sú to bezprecedentné jedinečné peniaze. A tak, ako to robí vláda Igora Matoviča momentálne, tak vidíme, že je potrebné, aby sa zriadil tzv. Krízový manažment, čo sa týka plánu obnovy. Predkladáme nové uznesenie. Ja som ho odprezentoval na Európskom výbore a musím konštatovať, že rovnako ako opozícia, tak aj koalícia sa vyjadrovala k tomu. Dokonca predseda výboru povedal, že vidí nutnosť, aby sa plán obnovy prerokoval aj na pôde Národnej rady. Absolútne sa to nedeje. Ministerstvo financií na jednej strane nejaký draft plánu obnovy predložilo namiesto 15. oktobra niekedy koncom decembra. Dnes prebiehajú tzv. Technické rokovania. Bol predložený nejakých 400-stránkový dokument, ktorý nikto nevidel a samotná Európska komisia požaduje o maximálnu transparentnosť tohto procesu. Transparentnosť nie je žiadna a podľa tých informácií, ktoré sú, tak absentujú v mnohých prípadoch, hlavne teda tie projekty. Nejde len o to zadefinovať, koľko miliónov alebo miliard dáte na jednotlivé tie oblasti, ale ako sa budú reálne aj naplňať. Veľké výhrady k plánu obnovy a k procesu má súkromný sektor, ktorý nebol dostatočne involvovaný do týchto rozhovorov. A práve plán obnovy má slúžiť na to, aby sme sa po krize nadýchli, aby sme obnovili zamestnanosť, aby sme zvýšili konkurencieschopnosť Slovenska. A myslím si, že ak dávame 100 miliónov napríklad na duševné zdravie a toľko isto peňazí dávame na alternatívne zdroje energii, tak to je veľké zlyhanie vlády Igora Matoviča. Ak si pozrieme ten 15-stránkový zverejnený dokument, ktorý hovorí o pláne obnovy, jasne vidie to, čo povedal kolega, že na zelené projekty by malo ísť okolo 1,9 miliardy eur, čo je 32,5% z toho celkovej sumy.
čo je stále menej, ako požaduje Európska komisia, ktorá požaduje 37%. Na digitalizáciu ide 16,2%, Európska komisia požaduje 20%. Čiže my by sme radi vedieť, aké sú výhrady aj Európskej komisie a ostatných, najmä teda verejného sektora, k plánu obnovy. Musím povedať, že v tomto najväčší problém vidím v tom, že táto téma nie je premiérska téma. Igor Matovič absolútne sa vzdal tejto témy, hodil to ministrovi Hegerovi. Všetky ostatné krajiny, tamto líduje vždycky premiér krajiny. Tak, napríklad Andrej Babiš v Českej republike sa stará osobne o tento plán. Vie, čo to znamená pre Českú republiku. Igor Matovič sa na to absolútne vykašľal a mám pocit, že vláde je úplne jedno, koľko z tých peňazí vyčerpáme. Čiže my predkladáme uznesenie, ktoré hovorí o tom, že má by tu byť zriadený krízový manažment tohto projektu a žiadame, aby sa prerokoval tento plán detailne v Národnej rade, čo momentálne koalícia absolútne zablokovala. Takže vyzývame vládu, aby transparentne predložila plán obnovy, teda ten draft, nakoľko do apríla musíme predložiť v podstate už to finálne riešenie. Potom má na to Európska komisia 2 mesiace a v tom pláne už sa nesmie nič meniť. Čiže do apríla musí byť absolútne vyšpecifikované detailne na robustných dátach, aké projekty, aké sú milestony tých projektov a čo sa ide robiť. A to je najťažšia časť a v tomto, podľa tých informácií, ktoré máme, vláda Igora Matoviča zlyháva. Ďakujem pekne. Richard Nemec, televízia. Jo, ja si dovolím otázku k dnešnému rokovaniu. Z toho, čo som vyčítal, asi tie najpodstatnejšie veci, ktoré sa dnes schvaľujú a už boli schválené, niektoré ešte len budú, je bezpečnostná stratégia, to sčítavanie obyvateľov, že sa má presunúť na jeseň a to, že o vydržiavaní pozemkov už by nemali rozhodovať len notári, ale mal by tam byť aj rozhodnutie súdu, tak vás poprosím o komentár. Nechám na vydržiavaniu. Dobre, bezpečnostnej stratégii sa vyjadria kolegovia, ktorí sa tým zaoberajú. Samozrejme, my máme vždy výhrady k niektorým veciam, tým detailom sa potom vyjadria kolegovia. Čo sa týka vydržiavania pozemkov, to odpovie kolega. A ešte ste sa pýtali na čo? Na to sčítavanie obyvateľov. Na sčítavanie obyvateľov. Podľa toho, ja som rokoval kedysi ako minister financií ešte s šéfom štatistického úradu, čiže sčítavanie obyvateľov je v príprave a malo by sa uskutočniť. Samozrejme, je otázka, či v tejto momentálnej situácii je to realizovateľné, ako je to realizovateľné, aká bude kvalita toho sčítavania. Samozrejme, od sčítavania obyvateľov závisia napríklad aj výška podielových daní, ktoré dostávajú mestá a obce, čiže je to dôležitý faktor, aby sa jasne ukázalo, že teda kde, koľko ľudí žije a kto má na aké podielové dane nároky. Čiže je to veľmi dôležitá téma. Samozrejme, diskusia by mala o tomto celom pokračovať na to, aby bolo úspešné hlavne. Čiže aby tá kvalita dát, ktorá z toho vyjde, bola čo najlepšia. Samozrejme, vláda je tu na to, aby to zhodnotila, ale ja dúfam, že sčítavanie nedopadne fiaskom a že nebude to len o tom, aby sme to v podstate zrealizovali, ale aby boli aj tie výstupy, ktoré práve potrebujú aj samosprávy, napríklad na to, aby vedeli ďalej financovať svoju činnosť. Ešte k tým. Máte na mysli asi teda, jedná sa o vydržiavanie, že nebudú to už realizovať len čisto notári, ale teda bude tam asi nejaký vyjadrenie alebo súhlas samotného súdu v tejto veci. Ja si myslím, že v tomto ani nevieme, čo hovoria na to samotní notári k tejto záležitosti, ale to je také typické pre túto vládu, že oni nepočúvajú tie profesné organizácie. Myslím si, že sú tam viaceré výhrady a my sa k tomu aj tak postavíme v rámci toho hlasovania. Aké výhrady? Ako? Keď je výhrady, že? Viete, že v minulosti boli rôzne informácie o tom, že teda jednotliví notári robili rôzne kulehy, že sa robilo pri týchto vydržiavačkách. Viem, že je tam spor v tom, že ako sa budú poskytovať samotné tie informácie pre ten súd, lebo v konečnom dôsledku aj ten notár to bude musieť celé spracovať, nejakým spôsobom dať na ten súd. Je tam spochybnené o to, či tie jednotlivé informácie bude môcť dávať tomu súdu, ten notár a tak ďalej. Takže toto viem takto v krátkosti, tieto informácie, ale myslím si, že my tento zákon nepodporíme. Tak,
Ďakujeme.